Tak toto už Markíza naozaj prehnala. Rok čo rok sa produkcia snaží spraviť rúžu pre nevestu dramatickejšou. Ale na to, ako odignorujú akékoľvek morálne hranice, sa už naozaj nedá pozerať. Tento rok sledujeme najviac low-costovú sériu a nenarážam tým na najhoršieho ženícha v histórii rúži vôbec. Hovorím o práci produkcie, ktorá si zmyslela, že neustále robiť charitu na miestnych ľuďoch je skvelý nápad, a teda, že divákom dostatočne zabrnkajú na emócie. Tieto unice v rande však pôsobia maximálne neprirodzene a nedôstojne. Naozaj sa nedajú pozerať. Posledná časť bola obzvlášť bizar, keďže dievčatá prišli vyobliekané, ako by šli večer do mesta a nepomáhať ľuďom z chudobných pomerov. Je záhadou, prečo ich nikto z produkcie neupozornil, aby si obliekli niečo vhodnejšie. Pre viac podobných videí ma nezabudni sledovať. Onedlho teda píšťali, že sa zašpinili. Celé to pôsobilo extrémne neúctivo voči domácim, ktorí tam aj s deťmi boli len pre content. A tak sa odohralo ďalšie unice v rande, kde koloniálne princezné spolu so šejkom Adrianom navštívili skromné domácnosti tamojších ľudí. Radšej nechcíme vedieť, ako vybavili tieto rande u niekoho doma. Tvárili sa pritom, ako by to tam celé oslobodili. Ako by hanby nebolo dosť, spravili si promo na slovenskú čokoládu s maloletými deťmi miestnych ľudí. Ponúkať domácich ich vlastným jedlom, ktoré ste navarili v ich kuchyni, je tiež poriadny bizár. Oni sa hanbia. Kam. Pre domácich to musela byť určite veľká vec. To naozaj nikomu z celého týmu neprišlo ani trochu nevhodné. Pochopili ste niekto, prečo si Nela z Mercedes mali potrebu umývať pri tých chudákoch nohy, keď tam všade bolo blato? Dúfam, že si ich umýli v pitnej vode a domáci sa z toho neskôr dorihali. Hlavne, že naučili dievčatá tverkovať. Mercedes sa nás ešte pár epizód dozadu snažila presvedčiť, v akých chudobných pomeroch vyrastala. Ono sa jej to s tými materialistickými poznámkami, ktoré dáva, celkom ťažko verí. Produkcia sa teda na plnej čiare prepočítala, keď ešte aj samotné dievčatá priznali, že sa im takéto rande nepáčilo. A nepredali im ich ani Adrianové slova, ktorými sa každé rande snažil odprezentovať. To je pán, dcéra a stará mama. Každopádne, rande tento rok sú naozaj žalostné. Dievčatá v tejto sérii nedostávajú skoro žiadne darčeky oproti predchádzajúcim sériám. Ale tak nezvýšilo ani na letenky pre viacerých blízkych, tak vlastne môžu byť radi, že sú radi. Však čo by za to dali deti na Srí Lanke? Tento ročník sa nám ťažko rozhoduje, či vyhrali dievčatá, ktoré mali rande s Adrianom, alebo tie, ktoré sa na rande nedostali vôbec. Zakončila by som to týmto ikonickým memkom. Napíšte mi do komentárov, ako pôsobili rande dievčat túto sériu na vás.